Prešovská krajská samospráva už tradične v závere školského roka ocenila študentov a pedagógov zo všetkých typov stredných škôl. Plaketu Jána Amosa Komenského, sofista pro regióne, učiteľ múdrosti pre región, si prevzalo 15 učiteľov za svoju náročnú a obetavú prácu. Bolo mi dopriaté, aby som sa mohol venovať mladým generáciám, aby som mohol odovzdať a formovať ich podľa vlastného presvedčenia a podľa všetkých tých informácií, ktoré dneska máme a ktoré sú pretavené vo vzdelávacích programoch. Je to mojím povolaním, poslaním. Odkedy si pamätám, som chcela byť učiteľkou, som veľmi rada medzi mladými ľuďmi a oni ma stále aj po tých rokoch, ktoré už mám odpracované, motivujú stále k lepším stratégiám a výsledkom, ktoré dosahujem zo školou. Krehkú mladú generáciu vychovávať, vzdelávať je práve v tejto dobe veľmi náročné, ale je nám cťou, keď je nás veľmi veľa takých, že s láskou, s radosťou chodíme do práce. Za mimoriadne úspechy a vzornú reprezentáciu udelil kraj ocenenie taktiež 15 žiakom. Ocenení žiaci vynikali výbornými výsledkami a nadpriemernými vedomosťami v rôznych oblastiach, ako ekológia, chémia, biológia, prekladateľstvo, technika či inovácie. Odniesli si plaketu Lux Mentium, svetlo poznania. Som sa každoročne zúčastňoval chemickej olympiády. Posledných 2 rokov som získal aj veľmi dobré umiestnenie. Minulý rok som sa obsadil 7. až 8. miesto na celoštátnom kole a tento rok som obsadil strieborné miesto. Za biológiu, pretože sa venujem od útleho detstva olympiádam a v tomto roku som dosiahla mimoriadne úspechy na medzinárodných olympiádach, tak hlavne za to mám toto ocenenie. V rámci mojej stredoškolskej praxe ako zdravotníka som sa veľmi venoval dobrovoľníctvu vo fakultnej nemocnici s poliklinikou Jana Adama Rejmana v Prešove, hlavne na oddeleniach onkológie a oddelenie dlhodobo chorých, prípadne ortopédia, kde som sa spolu s mojimi spolužiakmi vypracovával rôzne rehabilitačné plány. Slávnostné odovzdávanie cien sa uskutočnilo 20. júna v divadle Jonáša Záborského v Prešove a samosprávny kraj ocenil najúspešnejších žiakov a učiteľov už po 13. krát. V mene svätého Huberta, patrona poľovníkov, ťa slávnosti pasujem za lovca. Jeleň si myslíš, že to je naozaj ten druhý jeleň a príde aj k vám. Deň poľovníkov Šariša, ktorý sa konal 17. júna v priestoroch Strednej lesníckej školy v Prešove, bol nabitý ukážkami, interakciou, zábavou, ale aj hlasmi lesa a informáciami z lesnej pedagogiky. Návštevníkom tento deň priniesol pohľad do poľovníckej rodiny. Chceme ukázať širokej nepoľovníckej verejnosti, že aj my sme ľudia z mesa a kosti a vieme sa baviť, vieme sa podeliť o naše zážitky z prírody a chceme ukázať ozaj, že to poľovníctvo má zmysel. Snažíme sa takýmto spôsobom z generácie na generáciu preniesť tradície. Sedni sa tiež nelovia na spoločných polovačkách. To je len symbolika. Druhým úderom ti gratulujem k tvojmu prvému hlovku. Chceli sme priblížiť organizáciu spoločnej polovačky verejnosti, aby videla, že polovníci vedia si organizovať svoju činnosť, ale predovšetkým stále učíme aj polovníkov, lebo stále pribúdajú noví a noví polovníci. Menšia spoznávačka rastlín, čo tu je také nagy, tu je meta a tu je levandula. Také niečo pre deti, že by vedeli, že čo je čo. Zajčie vrešťadlo, ktoré ako imituje hlas zajaca, ktorý je zranený. Si mohli vyskúšať jazdu na voze. Niekedy naši predkovia to bol pre nich normálna vec. Ale teraz, jak vidíte, je to rarita. Súčasťou 5. ročníka Dňa poľovníkov Šariša bola tradičná súťaž vo varení gulášu, samozrejme toho poľovníckeho, aj keď tajomstvo šéf-kuchárov ostalo naďalej tajomstvom. Poľovnícky guláš má mať typickú chuť po použitých surovinách. Hodnotíme, samozrejme, že v prvom rade je chuť vzhľad, konzistencia. Je to špeciálny guláš borievkový. Nemôžem povedať tam, čo sme tam dali. Je tam meso zo iného dravca a tu je kvašná kapusta. Je to dančí guláš na červeném víne. Áno.
A bohužel tajemství kuchaře nemůžeme prozradit úplně přesné ingredience. Vaříme s láskou, takže už i o to bude jiné. Co nás to přitáhlo? Ľudia, společnost a celkom pekná akcia. Trošku spríjemní si popoludnie, aj kvôli psíkom, lebo deti majú radi zvieratka. Dnešný deň sa nám veľmi páči a máme akože vzťah k prírode, tak sme proste chceli prísť. Podujatie pripravili obvodná podovnícka komora Prešov, stredná odborná škola Lesnícka v Prešove, Lesy Slovenskej republiky a občianske združenie Šariš. Projekt Svetomariánska púť Svetlo z východu vstupuje do svojej druhej fázy. Na slovenskej strane prinesie ďalšie atraktívne produkty pútnického turizmu, a to cez inovatívny, udržateľný smart prístup. Okrem iného pribudnú nové školiace vzdelávacie centrá, ale aj cezhraničné tematické chodníky na pútnických miestach v Gaboltove, Litmanovej, Ľutine a v Levoči na Mariánskej hore. PSK ako vedúci partner projektu plánuje jeho pokračovanie spustiť začiatkom roka 2024 a odhadovaný rozpočet je 4 milióny eur. Prešovský samosprávny kraj pozýva širokú verejnosť na cykloservis z PSK. Pred svojím sídlom na námestí Mieru ho pripravil vo štvrtok 29. júna od 8. do 14. hodiny a v piatok 30. júna medzi 12. a 16. hodinou. Servis bicyklov bude zabezpečovať oprávnený mechanik, ktorý na základe stavu vozidla zváži opravy, akými sú nastavenie brzd, kľúk, prevodníkov, tlmičov, prehadzovačov, reťazí a podobne. Prešovská župa realizuje zdravotnú prehliadku bicyklov pre obyvateľov Prešova a okolia už druhý rok. Ide o ďalšiu z kampaní zameranú na podporu cykloturistiky a cykloturizmu v kraji.